Sú veci, ktoré prežijú svoju dobu. A sú také, ktorým už odzvonilo a treba ich nahradiť. Naši vojaci sú pripravení chrániť naše životy pri živelných pohromách, alebo ak by nedaj Bože došlo k najhoršiemu. Ich technika to ale má už dávno za sebou, 70% vozidiel, 90% munície a celé naše letectvo sú jednoducho staré a kazia sa. Obrovská expozícia historických zbraní a techniky nám bezpečnosť nezaručí. Základnou úlohou štátu je chrániť svoje územie, občanov a demokratické zriadenie. Pred vstupom do NATO sme sa preto zaviazali investovať na obranu aspoň 2% HDP, čo by našim ozbrojeným silám umožnilo postupnú modernizáciu. Toto nedodržiavame. Len za posledných 5 rokov sa investície do obrany prepadli o tretinu a dnes na ňu dávame len polovicu štandardu NATO, teda 1% HDP. My si záväzky neplníme, no od spojencov očakávame, že v prípade ohrozenia nám prídu na pomoc. Kazíme si tak reputáciu spoľahlivej krajiny a dobrého spojenca. Naše peniaze sú potrebné, ale mali by byť použité rozumne, aby v prípade núdze všetko fungovalo tak, ako má. Nemá predsa zmysel platiť polovicu za niečo, čo potom nebude fungovať. Zverené prostriedky však štát musí využívať transparentne a efektívne. Vyžadujme transparentné tendre a spoločné nákupy s inými štátmi v našom regióne, aby sme dosiahli čo najlepšie ceny. Nežijeme v bezpečnom svete a každý zodpovedný štát preto chráni svoje územie a občanov. Robme to poctivo, sú to naše peniaze a naša bezpečnosť.